Keď sme sa pri príprave tejto kampane zaoberali rôznymi prieskumami, ako vlastne sa správa táto cieľová skupina, tak sme zistili, že sú naozaj ochotní sa naučiť niečo nové z bankového sveta, zo sveta financií. The first rule, be enthusiastic, comes from anyone? Otváram svoju finančnú akadémiu. Celý život nadávate, že sa iba ukazujem, ale v kúse to kúkate. Ja to normálne nechápem. Zdraví ťa King Illuminát, vítam ťa v mojej finančnej akadémii. Položím ti 30 otázok a za každú správnu odpoveď získaš euro. Čo sa vyskytuje raz v trezore? Gáčo, strapatý, dvakrát v každej pobočke a ani raz v peňaženke. Úroky nie sú len o číslach, ale aj o čase. Ktorý spôsob platenia je rýchlejší? Klikni na najnebezpečnejšie miesto na tele, kde netreba nosiť peňaženky. Si najväčší kápo. Si mimo jak moje zešľahané pumy. Rytmusová finančná akadémia sa už za prvé 4 týždne stala najúspešnejšou online kampaňou v histórii Tatrabanky. Tak ty si jaký inovatívny? Ty hovado!